Takže dobrý deň nám je pán, a dneska sme tu s Tomi a Pernou Gamerom, ja som s ním točil Fifu. A dáme si ju asi zajtra, že to nejak ten. Takže dneska sme tu s Tomi Jackmanom a dneska Tomi Jackman bude hodnotiť tieto obrázky. Takže môžete si, kúpiť aj na, môžete si kúpiť aj našu knihu za chvíľu a pozrite si sa jej stránku Nike X Football King. Najlepšie firma v celom svete. A dajte odber na tento kanál. A máme aj takúto zvučku. Nike X Football King. Najlepšia firma v celom vesmíre je Nike X Football King. Takže Tomi Jackman, ako hodnotíš tento obrázok? Ten je veľmi pekný, to je takých 25 z 10. Takže dobre. Potom, tento, ako som tam ja, vo Nike-ovom drese. Ktorý? V Nike-ovom drese, ako som takýto. Oho, ten je pekný, ten tomu dávam tak 25 z 10 tiež. No a tam je men, teraz dávaš, ktorý si sa rozbiehol. Potom tomu to dávaš, aké čísla? Tomi Jackman. Ten je tiež pekný s kosami. Ten je tiež pekný. No tomu dávam tak 15-10. Dobre, Tomi Jackman. Potom tento sme už mali. A potom dám ja pani, ešte vám teraz ukážem knižku, že si môžete teraz prečítať takto. Nechám vám to chvíľu. Zatiaľ vám poviem dôležitý odkaz. Dajte odber na tento kanál. S tým súhlasím a dajte na odber aj like Tomi Jackmanovi Gamerovi a nedávajte a dávajte dislike Master Gamer Playovi Go. Dobre? To je veľmi dôležité. Akože... Takže už som vám to dal prečítať. Dajte aj like na tomto video. A to tiež aj odber aj zvonček. Tento máte ďalšie. Vidíte? Čiže po chvíľku času vám nechám 10. Takže dobre, toto máte. Teraz ďalšia strana, tuto máte. Takže dámy a páni, možno by sme si dneska zahrali tú Fifu akože. Pomerne stihneme to. Čo neviem. Neviem, ako by sme to zrealizovali, ale možno stihneme, dámy a páni. Môžeme toto, tu máte ďalší obrázok. Tam ako máme jednu trofej a podpis. Nike X. Tu pohárovú trofej v lige. Ako vybojovali prvýkrát. A teraz sa stretnú aj v lige. A teraz sa stretnú aj v lige majstrov. S Parížom Saint-Germain, čo skončilo 3-3. Prehrávali Nike X 3-0. A potom to Alex Kraljč otočil na 3-3. To je druhá časť tejto knižky. Potom mám takúto. A pozrite si v popisku videa, tam máte stránku Nike X, to si pozrite hlavne. A budeme predávať, jasné. A budeme predávať aj Nike X trička, takže to je veľmi zaujímavé. Tu máte ďalšie. Takže Tomi Jackman, ako by si hodnotil náš YouTube kanál? Takže sa ťa opýtam takúto. Milión z 10. Sorry, milión 25 z 10. Dobre, Tomi Jackman. To bolo veľmi dobré. Tomi Jackman, a že sa tiež chcem opýtať, že vydávali by sme aj dosť často videa spolu? Môžeme, jasne. Takže budeme vydávať aj ja videa, akože. Ja budem vydávať videa tak za deň 2-3 krát, akože. A môže byť aj tak, takže toto bolo všetko z dnešného videa. Ešte tu dneska natočíme Fifu. Takže to bude všetko. A dovidenia. Dajte like a odber. Dovidenia.